Stovky zdravotných sestier dali výpoveď, tisíce ľudí vyšli do ulíc na podporu štrajkujúcich učiteľov. Namiesto vecného riešenia v prospech spomínaných profesí a tým pádom aj pacientov a žiakov, vláda Roberta Fica nekoná a napätie v spoločnosti stupňuje. Štrajk učiteľov a výpovede zdravotných sestier ukazujú, že aj ľudia, ktorých primárnym poslaním je pomáhať iným ľuďom, sú občas zahnaní do kúta. Stav v zdravotníctve a školstve je dlhodobo nepriaznivý a žiaľ táto vláda úplne ignoruje reálne požiadavky a opodstatnené požiadavky, či už učiteľov alebo zdravotných sestier. A nie je to preto, že by Slovensko nemalo peniaze. Dennodenne počúvame, že rôzne milióny, miliardy, tisíce eur odchádzajú v rámci rôznych korupčných káuz do rôznych nezmyselných tendrov. A tam, kde by tie peniaze mal ísť, tak tam reálne chýbajú. Preto, ak sa dnes ozývajú zdravotné sestry, ak sa ozývajú učitelia, mali by sme ich podporiť. Ja pracujem v Rakúsku už na moje pohnutky odísť do zahraničia, tak asi ako väčšina tých žien, ktoré odchádzajú za prácou vonku, nechávajú rodiny na Slovensku, bolo to finančné ohodnotenie sestier. Takže to bola určite ako ten prvý hnací takýto moment. Teraz, čo som aj navštívila párka dievčatá na oddelení na ambulanciách, každá jedna pracovala pod neskutočným stresom, zahrnutá toľkou prácou, že to jednoducho táto sestra nebola schopná zvládnuť. Je to ťažká situácia, takže mi je ich veľmi ľúto, lebo fakt je to náročné povolanie a na to povolanie by sa dalo vykonávať fakt tak od srdca, tak musia byť na to vytvorené podmienky. Učitelia a zdravotné sestry, to ozývanie sa robia spôsobom, ktorý pripomína november 89. Aj vtedy ľudia sa prestali báť, aj vtedy ľudia povedali nahlas, čo chcú a čo nechcú. A myslím si, že v tejto chvíli oveľa viac ako nejakú kritiku si zaslúžia podporu. Pretože v budúcnosti sa nám môže stať komukoľvek z nás, že sa dostane do takejto situácie a tiež nám dobre padne, ak sa nás iní ľudia zastanú. Ja by som chcela poprosiť všetkých, aby podporili štrajkujúcich učiteľov, aby podporili zdravotné sestry, aby podporili všetkých tých, ktorí naozaj ťahajú za kratší koniec v našej republike. Aby sme nezostali ľahostajní, aby sme sa prestali báť, pretože dnes sa bojuje o našu budúcnosť.